Kia EV9 je inšpirovaná prírodou a posúva udržateľnosť na novú úroveň, kde odborníci na dizajn vedome rozhodujú o výbere zdrojov a používaní materiálov, ktoré berú ohľad na prostredie, v ktorom žijeme. A práve v interiéri vidíme, ako táto myšlienka ožíva. Tam, kde všetko od základného výberu farieb až po recyklovateľné plasty napomáha tomu, aby Kia dodržala svoj sľub budovať lepšiu budúcnosť. Na čalúnenie sedadiel sa použila na dotyk veľmi príjemná vegánska koža. Na vytvorenie obloženia sa upravili recyklované plastové fľaše, z odhodených rybárskych sietí sú vyrobené koberce a dokonca aj pena vo vnútri sedadiel, ktoré sú mimochodom mimoriadne pohodlné. Vyrába sa z prírodných olejov a ďalších prírodných materiálov. Ako teda vidíš, príroda nie je len inšpiráciou pre model Kia EV9, ale aj neodmysliteľným zdrojom pre spoločnosť Kia pri jeho výrobe. Ďalšie informácie na stránke kia.com. Kia. Movement that inspires.